Modern Solid a Tech Deck Face. Nové slovné spojenia od Škodovky, ktoré nadobúdajú platnosť 1.7., kedy práve vychádza toto video. Priatelia, ešte v takejto forme, ale veľmi rád by som vám ako jeden z prvých ľudí v rámci Európy predstavil počas dynamických jazd najnovší elektrický model od Škodovky. Elroq. Menšie SUVčko ako je Enyaq, populárne auto u mňa v testoch so všetkým úspechom naozaj absolvovalo všetky testy. Viete, že toto auto mi sedí, auto spĺňa všetky univerzálne požiadavky vodičov, flotil, súkromníkov a tak ďalej. No a čím je Elroq iný? Dnes sa môžeme iba tak trošku domnievať, niečo si predstavovať, niektoré veci vám viem predstaviť a priniesť aj technické informácie, alebo je to také možno iba čiastočné, aby ste zostali navnadení, klikli si na odoberať na tomto YouTube kanále a dočkali sa potom aj plnohodnotného videa. Čím je Elroq iný? No tak je postavený na platforme MEB, takže tam sa toho veľa nezmenilo, ale čo je zmenené a ono to je aj nie je vidieť pod týmto maskovaním, je nová maska Tech Deck Face, dúfam, že som to dobre povedal, tieto názvy niekedy potrápia človeka, ktoré má byť takým novým dizajnovým jazykom. Verím, že sa s tým budeme stretávať aj pri ďalších modeloch. Sám som zvedavý, ako bude vyzerať niekedy v budúcnosti facelift Enyaqu. No a čo je na ňom iné? Tak v prvom rade je tu svetlo, ktoré máme rozdelené do vrchnej, do spodnej časti. Maska, už vidíme aj podľa týchto obrysov, že je užšia výrazne ako pri Enyaqu. Asi prídeme o klasický Crystal Face, ale na záberoch, ktoré Škodovka už uverejnila, tak bolo vidno, že svetelný podpis, svetelný pás zostal zachovaný, len bude v inej, modernejšej podobe. Modernejšiu podobu nadobúdajú aj denné svietenia a stretávacie svietenia. Na vrchu zatiaľ teda pod týmto dekorom maskovacím vidíme iba dve denné svietenia, dve časti. Podľa mojich informácií by tam malo byť viacej. Myslím si, že aj na tej fotke, ak sledujete dianie okolo Elroqu, tak ste to videli. Zásadný rozdiel je však, že hlavné svetlomety, buď full LED, alebo matrixové, sa nachádzajú v spodnej časti. Teda je to oddelené, nie tak, ako ste pri Enyaqu doposiaľ mali. Čím sú zaujímavé a iné? Je to nová generácia matrixových svetiel od Škodovky, má až 36 jednotlivých segmentov, ktoré vám vytieňovajú ešte presnejšie, ešte lepšie. O tých svetlách vám technik povedal toho naozaj veľa. Ja si nechávam stále niektoré veci na domáci test, kde bude viacej času to aj vyskúšať, teóriu v praxi a aj teda tým pádom vychrili možno ďalšie informácie, ale je to nová generácia, je to niečo úplne iné. Ďalej, čo nás teda upozornil technik, že v rámci tejto novej masky, ona je mierne skosená, ja vám to potom v ilustračnom zábere ukážem, by sa malo deť to, že už vám nebude napríklad namrzať snímače a radar, ktorý sa presťahoval, už nemáme dole plôžku v týchto miestach, ale presťahovalo sa to práve do miest za kamuflážou a za maskou samotnou. 360-stupňová kamera a pri Elroqu už prichádza nové označenie, písmená Škoda, skoro by som povedal, že až vytesané do kapoty, ale sú to teda písmenka, kde môžu byť aj strieborné farby, aj čierne, bude záležať od farieb. Predná, spodná časť nasávacia zostala zachovaná, opäť nový dizajnový prvok, nový typ mriežky, za tým máme chladiče, je to tak akurát, ale tým pádom celá vrchná časť zostala hladká. Parkovacie senzory, vidíme, že tu sa počíta. Celkovo je Elroq radený tým pádom hierarchicky pod Enyaq. No ale cenu vám zatiaľ nepoviem, malo by byť jednoznačne lacnejšie. No ale poďme práve k tej MEB platforme, pretože to, že auto je kratšie, čo je hlavný rozdiel, k tomu sa tým pádom dostávam, to znamená, že všetky tie ostatné dobré vlastnosti tohto auta a tejto platformy zostali zachované. Rázvor sa nezmenil, kolesa sa nezmenili. Od 19 do 21 palcov. Štartujeme na 19-kách a veľkosť batérií 50, 60 a 80. 50-ka je po starom 52, 55 bruto, 60-ka tam došlo k malej zmene, 59, 63 kWh netto, no a potom je tu 77-ka, 82 bruto, ktorá poháňa buď zadné kolesa, alebo je vo verzii 4x4. Zaujímavé sú aj nové nabíjacie časy a niektoré výkony, pretože výkon motora je aktuálne od 125 do 220 kW, záleží od ktorej verzie, o ktorej verzii sa bavíme. A nabíjací výkon, tak ten vám v túto chvíľu neviem povedať, ale na prezentácii nám prezradili, že malé batérie, čím pádom 50-ka a 60-ka majú nabíjanie 10 až 80 do 25 minút. A lovím v pamäti, ale nenapadá ma veľa konkurencie, ak vôbec nejaká, ktorá sa takto rýchlo nabíja za tak krátky čas tak veľkú porciu energie. Samozrejme vrcholnou ponukou bude tá ponuka 4x4 s 220 kW, novým 210 kW motorom zadu a osvedčenou
technikou asynchronným motorom vpredu. Aj keď máme auto zakryté, tak samozrejme nemohlo mi už, že zrkadlá, spätné zrkadlá sú identické. Tvár predných dverí vyzerá na prvý pohľad ako Enyaq. Uvidíme, keď to bude odmaskované, že teda čo sa na nás pripravilo tieto tvarovania, ťažko povedať. Nálepku nejdem dnes dávať dole. Čo je však iné, čo som si všimol, ukazovali nám to na prezentácii, je celková línia, ktorá klesá. Jednak strešné lyžiny podľa výbavy vraj môžu byť čierne alebo strieborné. No a tá strešná línia pomaličky klesá, ale na hlavu by to nemalo mať nejaký zásadný vplyv. Kde je naozaj rozdiel voči Enyaqu, je sklon tohto zadného skla a tým pádom celkovo piatých dverí. Je to menší sklon, ako má Enyaq SUV-čkový, ten má viacej takýto sklon. Čiže ostierať sme neprišli, normálne riešenia tu zostali, máme tu však aerodynamický spoiler, máme tu vytvarované pre čo najlepšiu spotrebu. No a dostávame sa dozadu. Kde vám aj poviem, aj nepoviem. Poviem vám všetko, nepoviem vám nič, pretože je to naozaj schované. Vidím však úplne nový nárazník s náznakmi difúzora, z rozdrážania vzduchu, respektíve vedenia vzduchu v týchto spodných častiach. Sám som zvedavý, z akého materiálu to bude vyhotovené, ako to bude praktické, je to trošku náradne, takže či to bude lakované, nebude to lakované. A čo si pre nás Škodovka pripravila pod týmito miestami, pretože aj tu cítim, že sú nejaké prelisy a tak ďalej, takže môžem iba svoju fantáziu nejakým spôsobom dávať do pohybu, že čo sa pod tým nachádza. Za ten svetlá, takisto na prvý pohľad pripadajú tým tvarom, aspoň teda toto, keď si zoberiem ten tvar, ako v Enyaqu. Ale už vidím, že tam je nová grafika, aj keď sme ich mali zapnuté, zasvietené, tak je tam aj nová animácia. Čiže toto auto má matrixové svetlá a má dva alebo tri nové druhy animácie. No a opäť aj vzadu máme veľké logo na polepe. Ako to bude vyzerať po finále, úplne neviem. Uvidíme. No a Škodovka, tak tá samozrejme musí byť aj o batožinovom priestore. Bavíme sa o 470 litroch v takomto pohotovostnom stave. S novým riešením, napríklad túto medzipodlahu, kde máte jednak sieťku na kábel, ktorá je pevná, celkom slušná, toto vám tu nebude lietať konečne. Viete si ju umiestniť nielen do klasickej polohy, ale aj do tejto stredovej polohy a tým pádom získate také rozdelenie batožinového priestoru. Škodovka je charakteristická práve takými praktickými riešeniami a už to dávno nie je iba o škrabke alebo dážniku, ale prenáša to stále do lepších a lepších riešení aj pre posadku, pre interiér a dokáže využiť z toho natoženého priestoru aj z toho priestoru celkovo to maximum. No a teda 470 v takomto stave, ak by vám to bolo málo alebo potrebovali by ste v aute prespať, tak 1580, keď sklopíte obidve časti sedadla. No a čo je nové v interiéri? Čo sa udialo a neudialo? Škodovka sa vôbec netají tým, že interiér je prakticky zhodný s Enyaqom. Veď prečo by bolo treba meniť niečo, čo bolo dobré, čo dobre slúžilo a fungovalo. Prišli však niektoré nové detaily, opäť závislosti od výbavy, už sme videli na jedných z aut aj čo napríklad červené pásy. Nespočetné množstvo variácií, textíly na sedačkách a tak ďalej. Čo je však podstatné, Škodovka to dobre naozaj zanecháva a to je komfort týchto sedadiel. Tieto v tomto prípade sú elektrické s masážou a ja veľmi chválim vždy pri každom jednom Enyaqu, teraz už aj pri Elroku, že majú veľmi dlhý podsedák. To znamená, že si pohodlne ako vpredu, tak vzadu podopriete kompletne celé nohy. Tak ako pri Enyaqu, tu máme 13-palcový displej, no a prichádza Elrok s novinkou 5.0 alebo teda 5-kovým softverom takzvaným. Ten by mal obsahovať už aj funkciu ChatGPT. Toto všetko si potom vyskúšame v domácom teste. Inak teda je tu niekoľko nových textílí, kopa recyklovaných materiálov. To dnes je niečo, čo automobilky musia alebo aj chcú nejakým spôsobom propagovať tú udržateľnosť a tak ďalej. Aj Elrok sa bude vyrábať v Českej republike, čiže je to auto európske, pochádza priamo z Čiech. A je tu kopa českých riešení. No a čo priestor vzadu? Už zaznelo, že rázvor sa nezmenil. To by malo znamenať, že ten priestor je zachovaný, ako bol v prípade Enyaqu. Sadnem si sám za seba, roletky, toto sú tie riešenia, ktoré mám naozaj na Škodovke rád. V prípade príslušných balíkov máte aj takéto detaily. No a priestor, ja už vidím v túto chvíľu, že tu si môžete sadnúť ako doma v obývačke. Áno, rázvor tým, že nebol zmenený, tak to žiadnym spôsobom neprišlo k ubudnutiu priestoru pre nohy. Nastavím si hlavu, opierku. Jediný rozdiel, ktorý som dostal s technikou voči výbave, voči Enyaqu, je ten, že Elrok nemôže mať strešné okno. Mne to však vôbec nevadí a sám nad sebou mám nad hlavou 15 cm. Takže ani ľudia ako Divo, ktorý ma práve natáča a pozdravujem ho z Autogratisu, nebudú trpieť na nedostatok priestoru. Ak vás zaujíma názor vyšších ľudí, tak si pozrite práve Daveové video. Ja verím, že sa na tomto názore zhodneme. Trojzónová klimatizácia, to sú veci, ktoré nám Škodovka vypichla, že oni naozaj robia tie auta prakticky pre ľudí, pre komfort ľudí. A ja sa zopakujem, už to možno niekomu bude ísť na nervy, ale tieto auta, tak ako Enyaq, tak Elrok v tom pokračuje, sú zamerané pre ľudí, pre normálnych ľudí,
na komfortné, pohodlné, príjemné jazdenie a ako univerzálne auto na všetky možné potreby. Z ilustračných záberov ste to asi ešte nespoznali, možno tí skúsení cestovatelia áno, ale Elroq vám predstavujem z prostredia Amsterdamu. Pretože segment SUV A, teda A SUV, menšie alebo malé SUVčka, každý výrobca sa to tak trošičku ladí podľa seba, tie kategórie, je ideálne vyskúšať v meste, pretože či chceme, či nie, či nám to páči, tak tieto auta budú drvivú väčšinu času jazdiť práve v meste. No a prichádzajú zaťažkávacie skúšky s pomalovačom. Ja verím, že tá kamera to zastabilizuje. Nemajú tu spomalovače ako my na Slovensku, že necháme obidve nápravy po jeho prejdení. Sú tu veľmi sympatické spomalovače. Napriek tomu ešte pred natáčaním som si vyskúšal tie prejazdy v rôznych rýchlostiach a rôznych programoch DCC podvozku. Áno, toto auto môže mať, a naše konkrétne testované má DCC podvozok. A je to opäť identická technológia, jednoventilová technológia, ako má Enyaq. Lenže Elroq je nielen kratší o 17 cm ako Enyaq, ale aj ľahší, zhruba o 150 kg. A práve tých 150 kg sa podarilo ušetriť na tej kratšej zadnej časti. A to znamená v reči fyziky a fungovania retardérov auta a tak ďalej, že kým Enyaq sa dokázal v režime komfort mierne rozhúpať alebo pohúpnúť na takýchto spomalovačoch, tak Elroq to tu krásne žehlí. A to nie sú len také PR reči, to sú reálne desiatky a desiatky spomalovačov, ktoré sme tu spolu s Daveom dnes absolvovali. Skutočne celý Amsterdam je posiatý takýmito spomalovačmi a išiel som od 20, 30 až do 40 km za hodinu a v podstate rozmýšľam, no takýto spomalovač u nás nemáme, ale veľmi by som to prirovnal k tým najkomfortnejším autám. Áno, kratší zadný previs, ľahšia karoséria, DCC podvozok a to znamená, že to auto počiarkuje slova, ktoré v mojich testoch pravidelne zaznievajú na adresu Enyaqu, že je to jedno komfortné, pohodlné a vyladené auto. A myslíte si, čo chcete, že si vymýšľam alebo nevymýšľam, otestujte si to auto, keď príde na trh. Ja verím, že mi dáte za pravdu. Samozrejme, veľmi sa teším na domáci test, keď si to v našich bojových podmienkach na našich cestách vyskúšame, ale to, čo som dnes zažil, tieto prvé kilometre ukazujú, že ten podvozok je skutočne komfortnejší ako v prípade Enyaqu. Aspoň tým, že sa tak nehúpe. Zároveň, keď som si nastavil tvrdý podvozok, dal som to do toho najtvrdšieho režimu, tak auto neskočilo, nebuchlo, nič sa tu neprenáša do karosérie, čiže ten podvozok je to, čo Enyaq, len ešte o kúsok možno lepšie vďaka tomu, vďaka tej úspore tej hmotnosti a veľkosti vzadu. No a aké pohonné ústrojenstva, aká technika je pod palubou. Veľa už toho zaznelo pri predstavovaní exteriéru. Ja sedím vo verzii 85, teda zadný náhon a spomínaný priemer otáčania 9,3 metra. A ten som si dnes tiež v tomto Amsterdame veľmi veľakrát využil a vyskúšal. Otáčal som sa kade-tade, povedal by som chvíľami s nadsázkou, že až tak obratne ako cyklisti, ktorých je tu teda mraky. Krajina tulipánov má síce vynikajúce asfaltové cesty, takže aj o akustiku je tu postarané, ale vieme už opäť si požičiam informácie z testov Enyaqu, že tieto auta sú veľmi dobre odhlučnené a to platí aj pri Elroqu. Väčšinou to tak býva, že keď predstaví automobilka nižšiu radu, tak sa na niektorých miestach šetrilo a snažia sa proste dať menej nejakého materiálu, lacnejší materiál. To nie je prípad Škodovky. Tu ten interiér je skutočne tak, ako sme v Enyaqu zvyknutí. Sú tu niektoré nové prvky, niektoré iné verzie líšť a podobne, ale odhlučňovací materiál, výplne dverí, materiály mekčené a tak ďalej, to všetko identické s Enyaqom. No keďže je tu prevažne priemerná rýchlosť okolo 30 km za hodinu, tak tých 210 kW si dnes nevieme vyskúšať, to si opäť necháme na domáce podmienky, ale vďaka tomu, že auto je ľahšie, tak tam citeľne budú určite nejaké úspory, ono ešte nie sú homologizované, všetky čísla nie sú všetky verejné, ale z 0 na 100 to zvládne určite aspoň o nejaké tie desatinky lepšie ako Enyaq práve kvôli tej hmotnosti. Prečo tú hmotnosť toľko opakujem, nie sú ešte dané opäť čísla, ale ak vychádzame z toho, že bežný Enyaq má a ľahučko cez 2 tony v prípade zadného náhonu s malou baterkou, tak verím, že základná hmotnosť nového Elroqu s tou malou baterkou bude citeľne po 2 tony. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, je to zatiaľ iba taká moja nejaká predtucha, predpoklad podľa toho, koľko kilogramov sa podarilo konštruktérom ušetriť. Keďže ten interiér je naozaj veľmi podobný až zhodný s väčším Enyaqom, tak zostali na palube aj možnosti všetkých asistenčných systémov a všetkých, povedal by som, prvkov výbavy, ktoré dokážu vodiča rozmaznávať. Masážne sedadlo elektrické, veľký 13-palcový displej, spomínaný nový software z 5.0. V domácom teste alebo potom v neskorších videách vám predstavím aj nové funkcie, ktoré prináša aplikácia vďaka práve novému softveru.
toľko som spovedal technikov Škodovky, až mi niektoré veci prezradili, ale pst, ešte na všetko embargo. Počujem vás až sem. Cena. Ja viem, že vás všetkých zaujíma, mňa nevynímajúc. Ale hoci som ťahal celý večer pri večeri o technikov a ľudí z centrály tieto informácie, nepodarilo sa mi ich získať. A z pochopiteľného dôvodu. Niekoľko mesiacov pred uvedením na trh svetovou premiérou ešte nie je daná a myslím si, že je to úplne pochopiteľné. Na domáce ceny si potom ešte budeme musieť takisto počkať. Nie je však sympatické, že toto auto príde aj s tou spomínanou najmenšou batériou vo výbave LoF, čiže to tá štartovná cena, verím, že bude fakt priaznivá. Zo Škodovky mi naznačili, že to má byť naozaj veľmi, veľmi atraktívne a verím, že si dajú na to pozor, aby to celé vyšlo. A toto auto tým pádom, podľa mňa, opäť sa bavíme o mojich dojmoch z týchto prvých jazd, z toho, čo som počul na prezentácii a tak ďalej, má veľmi reálnu šancu predbehnúť v predajoch aj Enyaq, ktorého sa mimochodom len za prvý kvartál roku 2024 predalo o 12% viacej ako za identické obdobie počas minulého roka. Ak vás prekvapí, že v dnešnom videu neukazujem zábery z prístrojovej dosky, z infotainmentu a podobne, tak to len podčiarkujem moje slova, o akú zácnu príležitosť sa dnes jedná, že sa bavíme o aute, ktoré ešte je predprodukčné, ďaleko predprodukčné. No už máme možnosť niekoľký slovenskí kolegovia na tomto aute zajazdiť a získať tak tie prvé dojmy, s ktorými sa dnes 1.7. môžeme s vami podeliť a spraviť vám tak trošičku chuť, pretože viem, že mnoho ľudí mi písalo, že aj by uvažovalo. Nuž, ja poviem, že záleží, akú veľkosť auta potrebujete, ale na Elrock sa rozhodne počkať oplatí, pretože to auto vyzerá byť viac ako nádejné a s tým, že Enyaq niekomu môže pôsobiť trošku veľkým dojmom, že je dlhý, nepraktickejší do mesta, tak Elrock, pozrite sa popri električke v úzučkých uličkách ako s malým autom. Vďaka vyššiemu posedu manevrovateľnosť perfektná. Keby som toto poznal, bolo by ešte lepšie, ale musím povedať, že toto auto je aj v uličkách Amsterdamu naozaj ako doma. Informácie, s ktorými som sa dnes s vami podelil, ešte nie sú kompletné. Zopár som ich ešte od Škodovákov získal, no nechávam si niečo aj na video z premiéry a z ďalších jazd, takže ak vás toto auto zaujíma, tak sa oplatí zostať naladený, ako sa povie. No a ešte posledná informácia, kedy sa môžete na Elrock tešiť u nás? Tak nemám to úplne oficiálne a nie je to ešte úplne jasné, ale predpoklad je, že prvé kusy by sa možno aj na Slovensku alebo minimálne v Európe vedeli objaviť na prelome rokov. Čiže kto si počká, ten sa dočká. Zostaňte naladení, sledujte tento YouTube kanál a verím, že ak vás Elrock zaujal, tak u mňa nájdete ešte veľa, veľa informácií. Timeout, prestávka, súťaž. Mám tu pre vás súťaž spolu s firmou Nai.sk, partnerom mojich videí. 20-eurová poukážka na nákup, či už v e-shope alebo v kamennej predajni, môže byť vaša. Ak mi dolu pod video, pod toto video na YouTube napíšete, o koľko kilogramov je ľahšia Škoda Elrock voči väčšiemu a staršiemu súrodencovi Škode Enyaq. Správna odpoveď zaznela v dnešnom videu, takže verím, že ste počúvali pozorne a budete bez váhania vedieť odpovedať. Jedného z vás o niekoľko dní vyžrebujem a prostredníctvom odpovede na tento príspevok a takisto prostredníctvom short videa na mojej YouTube sa dozviete, o koho sa jedná a kto bude mať 20 eur na nákup celého sortimentu Nai.sk. Z krajiny tulipánov a ozaj veľkej premávky sa s vami lúčim. Idem sa ďalej sústrediť, aby som tu niekoho, nejakého cyklistu nezobral. Ďakujem za zhliadnutie, ďakujem, že sa zapájate a pod videom mi napíšete váš názor na Elrock. Napíšete mi, nad akú verziu by ste uvažovali, či by ste išli po tej lacnejšej 50-ke, alebo by ste zobrali vrcholovú verziu, prípadne verziu 4x4. Čo vás na ňom najviac zaujíma? A sľubujem, že otázky, ktoré zaznejú, sa pokúsim zodpovedať, či už dodatočne v ďalších videách, alebo o tom individuálne od Škodovákov. Aj by som vás pozdravil po holandsky, ale za tento krátky čas som sa nenaučil žiadne slovo, takže ahojte.